Ho, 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 Merry Christmas, dámy a páni monštra a monštredí, čus, pičus a vítajte v ďalšej epizóde a klinak Final Fantasy. What the fuck? What? Oh shit, okej, sekundu. Len dorazím tento súboj a musím niečo spraviť ešte predtým, než budem pokračovať, pretože ja, idiot, znova mám zapnuté sluchátka na počítači. To znamená, že všetko počujem s delayom asi tak pol sekundy. Ježiš, brán sa Noctis, brán sa. Hej, ja nič nepočujem. Okej, počkaj, čo môžeme teraz spraviť? Dáme staršelu, hej. My by sme mali odlákať jeho pozornosť, alebo ich pozornosť, lepšie povedané. Oh yeah, funguje to? Jo, funguje to, tá staršela je vynikajúca, by the way. Ah, krásny Warstrike. Tá staršela je fakt dobrá, hej. Ja som tú staršelu zatiaľ príliš nepoužíval, ale ona je fakt dobrá. Ona úplne, ona v podstate nepriateľov zabráni útočiť, dalo by sa povedať. Dobre, ale sekunda, ja si prepojím to sluchatka, pretože hej, ja som idiot. Znova som začal hrubo silno nahrávať, úplne celý nažavený do nahrávania. A zabudol som si prepojiť sluchatka, dobre, super, paráda, tak už to počujeme, dobre. Dámy páni, vítajte pri Final Fantasy 15, jednoznačne stále sme v týchto ruinách, ktorých ani Kristus netuší, čo tu máme robiť. Samý bordel, samý bullshit, samý démoni, samý kostlivci a všetko možné. Ešte aj dokonca tá zasraná voda tu pláva naopak, no to je super. Jednoznačne, nebolo náhodou toto opravené, the fuck? Aj, ne, prečo som taký debil, prečo som taký debil? Prečo som taký debil, prečo som taký debil, pretože teraz musím ísť znova okolo, kolom dokola, ešte chvála Bohu, že to není tak ďaleké. No počkaj, ale teraz keď sa opravili tieto cesty, pretože v minulé epizóde sme videli, jak sa tam opravujú cesty, alebo tie mosty, alebo niečo, tak teoreticky by sa mohla opraviť cesta, neviem, ale my sme videli, že sa to opravuje, a tuto je to znova zrúcané, tak teda neviem. Ale teoreticky by sa mohla opraviť táto cesta, tým pádom sa môžeme dostať späť. Ale nielen to, nejde ani tak o to, že sa... Dúfam, že sa neprepadne druhýkrát, please, no! Ale tu by mohla byť opravená, jo, presne o tomto hovorím, pretože tu bol item, ktorý som vtedy nevedel zobrať. A teraz tu zrazu môžem zobrať elixír. Okej, čakal by som niečo viacej, dúfam, že sa to teraz nerozpadne celé. Podobnou, shut the fuck up, Ignis, ty vole, len som sa o teba troška ošúchol, Kriste, pane, hej, nemáš rád teplo mužského tela? Okej, shut the fuck, ja už budem držať hubu. No po, á, teraz sa to opravilo, dúfam, že to znova nepadne. Á, jo, aj tu je item, nechápem, akože čo záleží na tom, rare coin, čo je rare coin, to počujem prvýkrát, rare coin, check. Rare coin je... To by malo byť tuto niekde, nie? Nie. Tuto niekde, nie. Tuto niekde je rare coin, nie. Možno tu? Ne. Tu? Ne. Kde je rare coin? Ja neviem, hej, budem o tom zisťovať potom neskôr inokedy. Že fakt neviem, kde to mám hľadať, jednoznačne dámy a páni, pokračujeme v tomto dungeone. Pretože máme tu lokejtovať Mithril a Mithril je super vzácna surovina, ktorú potrebujeme na opravu. Pravdeže, ako, hej, čus pičus, crème brûlée. To máme crème brûlée, by the way, block party, oh fuck off, smrde, hej, myslím si, že toto není dobré, títo týpci sa chystajú na nejaké útoky. Budeme čakať na R2, on, dajte mi tu R2, smradi. Ok, vieš čo, nebudeme čakať na R2 a dáme Starshellu. Táto staršela je tak dobrá, ukážte, to bude fungovať aj teraz. Jasné, pozrite sa, jak to odlákava nepriateľské pozornosti. To bude masakrózne, hej. Okej, nie úplne všetky pozornosti, hej, ale docela to odlákava. Ukáž, tento crème brûlée je nejaký drsný, hej. Okej, dobre, crème brûlée je dole. Okej, čo teraz? Ooo, dáme hviezdice, bude sranda. Fucking get wrecked, mate! Ooo, tie hviezdy sú tak cool, akurát, že sa zabijem pri nich sám, pretože som idiot. Okej, vieš čo, tam máme, nie, ten kostlivec je mŕtvý, že hej, tento kostlivec, Warp Strike, Break. Warp Strike s APčkom, vynikajúco, parádička, ono, ale problém je, že nesmie... Ako sa máte? Dobre, a ako ty? Úplne som celá natešená. Jednoznačne, dámy a páni, problém je, že toto tu sú démoniáci. Viete, čo to znamená? Jelikož sú to démoniáci, tak démoniáci si vám na každú ranu uberajú troška z maximálneho HPčka. Tu sa niečo zase zrúbalo. Počkaj, ja som išiel naopak, ja som debil, hej.
OK. Demoniáci vám uberajú z maximálneho HPčka, čo sa už nemôže zregenerovať. Ja už som zistil inak, by the way, jak sa to dá zregenerovať. A dá sa to jednoducho, pretože vy tu máte dva itemy. Hneď vám to ukážem, kurňa, čo robím. Vy tu máte dva itemy na doplnenie života. Máte tu Potion, High Potion a potom Elixir a Mega Elixir. A High Elixir, myslím. Jo. A v podstate Potiony sú na doplnenie života, ale Elixíry sú zároveň na doplnenie života. Sú vzácnejšie Elixíry, ale zároveň vám doplnia život, ale zároveň vám doplnia aj práve tú časť, ktorú máte ubratú od tých démonov. Čo je hodne luxusné, ako si určite viete predstaviť. Takže v prípade, že napríklad démoni nám uberú príliš veľa života, ktorého sa už nedá nabrať, tak si dáme elixír a je to maximálne v pohodičke. Ojojojojoj. Hej, toto tu vyzerá načisto jak ťažký prúser. Aha, tam máme Reapera, takže get fucking wrecked, mate! Okej. Dáme dole najprv malým skrčkou. Ajajajaj, uhýbaj sa. Okej, počkaj, koho tu máme? Okej, teraz dám blok, parry. Dobre, parádička, to vyšlo. Akurát, že problém je, koho by sme mali dať prvého. Mali by sme dať tohoto Reapera a môžeme na neho použiť ako inak Overwhelm. Everything we have! Overwhelm Dr. Reapera! Maximálny damage do tohto smrada! Oh, ty pičo, jak to tam letí! Hej, ten Overwhelm, proste insta kill, hej. Hej, čo? Ja mám taký pocit, že sú to Crembrillé. Ja mám taký pocit, že oni sú, ne že imúnni, ale že oni sú proti elektrike. Oni majú v podstate ich elementy elektrika, pretože čo si všímam, keď trafím Crembrillé vždycky s týmto mečom veľkým, tak pozrite sa, ja im uberem čas života, ale zároveň im naberem čas života. Takže ja mám taký pocit, že tento meč, tento veľký proti Crembrillé je úplne najlepší. Harry? Pretože on im naberá aktuálny život. Oni sú elektrickí. Oni sú títo sráči elektrickí a ono to tak funguje vo všetkých Final Fantasy hrách, že vy keď trafíte s elementom, na ktorý sú oni natunené, alebo ktorého elementu sú, tak vlastne ich neuberáte im, ale healujete ich. Čiže preto je to taký prúser, preto je to taký bordel, že ja ich neviem zabiť. Inak, viete, čo som ešte chcel vyskúšať? Pozriem sa na elementy, pretože dal som si pár bodíkov do elementy, čiže moja elemancia by mala byť teraz docela na úrovni. A dám si Firu do nejakého slotu, pretože hej, chcem začať používať tie flašky, oni sú popravde docela dobré tie flašky, hej, takže ja ich nechcem používať, pretože ja celkovo v takýchto hrách nemám rád granáty a podobné veci, jelikož mi to príde tak troška čítovanie, ale ono to není čítovanie, ja si uvedomujem, že to není čítovanie, ale proste ja som kokot v tomto, hej. Neviem prečo, ale proste vždycky takéto granáty a takéto AOE veci OP mi prídu ako troška cheating, ale ja viem, že to není cheating, ale proste hej, ja mám radšej, keď sa poriadne je tam fakt súboj medzi vami a nepriateľmi, že jo? Proste hej, som v tomto divný, ale tak čo už. Ojoj, toto vyzerá ako boss arena, načisto. Objaví sa tu niekto, alebo neobjaví sa tu niekto? Nie, neobjaví sa tu nikto z nejakého dôvodu. Neviem, pretože načisto to vyzerá ako boss arena, počkaj, pozriem sa ešte tu. Inak neviem, čo sú tieto krúžky, ale všimnite si, že na minimape vždy, keď prídeme k takémuto krúžku, tak nám to ako keby zafajkne, že hej, niečo si objavil, ale ja fakt netuším, čo to je. OK, Crossroads. Elixir, paráda. Keep the bumbling to a minimum. Ignis je bohovský, hej. OK, len si tak nejak brblocem. Nechaj si brblotanie na minimum. Keep bumbling for minimum. Proste, hej. Keď Ignis dá to jeho minimum. To je tak bohovské, ja neviem prečo. No, dobre, tu máme ďalší item, talizman, ojojojojoj, talizmaník, hej, ukáž, pozrieme sa na talizman. Inak tie som si dal medzi epizódami do jedného skillu a to znamená, mal by som mať silnejšie warp strikey. Znamená, keď používam warp strike z diaľky na nepriateľa, tak by mal byť silnejší, to je jedna vec. Ale ja som sa chcel pozrieť na toto talizman. A common char from through the world, enhance magic nominally. Aha, jasné, takže mágiu nám zvyšuje mágia. Aktuálne, na čo je mágia? To je myslím asi na warp strike a na také veci. A na Arminger. Ojojojojoj, čo to tu máme? OK, poďme sa na to pozrieť. Takže Skeletaur. Niečo ma prenasleduje, nejaká gulička ma prenasleduje. Not me gusta. Gotcha!
OK, APčko, paráda. Hej, myslíš, že jako... Jo, Ignis zostala zavretý na druhej strane, idiot, hej. Počká, ale čo by som mohol teda spraviť? Starshellu? Hej, Starshellu nechcem teraz používať. Barb Strike? Počká, hej, ale ja mám taký pocit, že tu bojujem sám. Nie, to som len ja a... Som tu len ja a... Prompto. Ostatní dvaja zostali zavretí na druhej strane, takže sme to mali easy peasy lemon squeezy. Teda, hej, čo to meliem, mali sme to troška hardcore. Ale hej, easy peasy to mali oni, pretože tam boli spolu zavretí, zatiaľ čo my sme bojovali, takže... O čo tam asi išlo, dámy a páni, keď sa smiem opýtať? Ó, Ignis, ideš tuto po Lady Arané, hovorí, zavrel si tam silo samote. Ty som rád jeden zasraný. OK, čo tu máme? Počkaj, hej, skúsime tú bombu, skúsim tam len tak bombu zo srandy. Takže takto, a inak ja už som zistil, že to tiež nemusíte zameriavať, stačí zamerať nepriateľa a proste spraviť PUC! Oh. OK, takže... V podstate... Vyzerá tak, že títo crème brûlée sú není ani tak imúny proti bleskom, ako voči veškerej mádi. Pary. Paráda, to by sme mali, luxuska. Máme Reapera dole. Pretože, hej, ja som im tam hodil bombu. A namiesto toho, aby tá bomba niečo spravila, tak tá bomba ich všetkých ohýlovala. The fuck is this shit, son? Áááá, docela rekty dostávam od nich, ale hej. Nepríliš príjemné. Ne, žiadny blok nebude, pretože ho zabijem skorej, ako nám myslí nejakú ranu dať. 10 000 XP-čok, dámy a páni, vidíte to? Docela solidné. No ale za chvíľku Noctisovi bude musieť dať elixír a možno aj Ignisovi, Prontovi a Arané, pretože hej, už majú ubrate tak jednu tretinu alebo jednu štvrtinu života, takže neideálne. Asi im bude musieť dať ten elixír. OK, poďme sa pozrieť ďalej. Čo to teraz máme? OK, znova crème brûlée. Ooo, teraz ich je tu troška viacej smradov. Ježiš, čo je to tam? Niečo veľké. A Link Strike, dobre, takže crème brûlée by mal byť dole. Počkaj, hej, čo tu máme? Liča? OK, ale na Ličom je tuším najlepší, na Ličom je tuším najlepšie tento Dejri, že? OK, Lič ma chcel chytiť, ale za chvíľku je dole. Ešte kúsok, ešte kúsok a Lič je dole. OK, Liča máme dole a dostali sme z neho dokonca Rainbow Pendant. To tu máme, máme crème brûlée, takže hej, toho si dáme takto pekne krásne strajčíkom. Ouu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 
Okay, budeme sa chvíľku vyhýbať, parádička. Kde máme ďalších crème brûlée? OK, tu máme crème brûlée a tam je vzadu crème brûlée. Tento sviňák sa tu myslí, že si bude zašívať. Okay, toho zlikvidujeme prvého. Dobre, a máme... Hej, máme, počka, my môžeme teraz použiť Araneinu špeciálku. Akurát, že si musíme zamerať liča. OK, liča máme zameraného a použijeme... Nie, nie, Araneina nemá špeciálku. Prečo? Čo robí nejaký útok, alebo čo? OK, to je divné. Takže... Jo, teraz má high wind. Čiže ten stojí dokonca 3 pointy. Ideš, Araneina? High wind! Let's fucking go! Ty pičo, dobre to liča zrektila, hej. Jajaj, toto nebolo dobré. Block. Pary! Čo drag, mate? Ne, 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 ja používam zlý meč. Teda používal som zlý meč. Block! Pary! OK, paráda je po ňom. A máme tam ešte liča. Jo, Araneina ho nezabila. OK, ale teraz už ideš dole. Jeden warp strike a ešte z neho dostajeme aj APčka. Paráda. Gotta nip the danger in the bud. The Empire is no exception. Yeah, right on. Couldn't have said it better myself. OK, nepriatelia začínajú byť čím ďalej vyzerať tak silnejší hajzlíci. Takže asi sa blížime do epicentra tejto miestnosti, alebo tejto fortressy, alebo čokoľvek to je. Proste tohto dungu. A možno, že koneček Mithrilu, dámy a páni. Aj, ale už by som si fakt mal dať ten elixír. Ne mega elixír, ale obyčajný elixír chcem dať. Takže jeden dáme Noctisovi. Pozrite sa, ako sa mu naberú HPčka. Vidíte aj, aj tá časť, ktorá sa nedala regenerovať. Čiže to ešte použijeme... Čakaj, ja to nemôžem použiť na Araneu. To je bullshit, hej. To je docela kravina, že to nemôžem použiť na Araneu, ale tak hej, je dočasná členka party, takže ono je to asi logické, že to nám nemôžete použiť, aj keď, neviem, proste hej, teraz je kvôli tomu zostane asi len, ja neviem, má ubraté tak určite 1/3 života, čiže to nie je zrovna ideál, ale čo už narobíme, že jo. No dobre, pokračujeme ďalej, tu nás vedie značka a ešte hlbšie ideme
doslova do pekla, dámy a páni, doslova do pekla vyzerá to tak. Jo, rozhodně jsem to nechcel spravit, já ani nevím, jak se to dá spravit, že občas Noctis zaútočí aj bez toho, aby byl v boji. Já jsem se to snažil zreplikovat, ale nepřišel jsem na to, ojojojojoj, pozerajte se před nás, hej. Pozerajte se na tu obrovskou místnost. To znamená, dámy a páni, jedno, a to bude bossu boj, je to jasné, hej. Počkaj, já si absorbujem ještě toto. Takže dáme nějakou tu absorpciu a čekneme to sem. Jojo, pravda, že tu máme ještě itemník Oracle Ascension Coin. Což jinak, toto jsem si čítal o těchto Oracle Ascension Coinách, že čo robia. A tam si můžete za ně potom kupovat nějaký speciální gear, alebo nějaké speciální predmety. Páči sa mi, jako prompt to zajebal presne to isté, čo ja, hej, ľúbi sa mi to proste. Ó, také veľký priestor, tak tu bude určite nejaký veľký zloun. A potom arané, a čím väčší sú, tým viac spadnú. OK, takže, jak sme na tom? Dobre, mali by sme byť ready. No, uvidíme, čo nás tu čaká, dámy a páni, som zvedal. A, tam niečo vzadu vidím. Čo to je? Ajajajajaj, to vyzerá na troška veľkú meštivu. Čo to bude? Nejaký liecajúci hajzlík. Nemám rád liecajúci hajzlíkov. No veľké je to teda riadne, musím povedať. No dobre, takže v prvom rade musíme zistiť, čo to je a jak je to silné. Takže najprv tá dáme pravda, že Libru. Celá rozmýšľam, že som sa asi mal troška... Á, počkaj, ja mám nabitý... Hej, ja mám nabitý Arminger! Oh yes, tak to je hodne dobré. Tak to vyskúšame dať Arminger, hej. Vyskúšame dať Arminger a potom ešte Arminger Chain a uvidíme, ako rýchlo ho skosíme, hej. Takže, čo to tu máme? OK, parádička, 64 tisíc. Sú na jeho dobré dejri, OK, parádička. Tak, dámy a páni, Arminger a ide sa na to. Fuck off, zmrde! Arminger Chain! Vôbec neviem, čo sa práve dialo, ale hej, okej, nevadí. Nemáme tu niekde body, kde sa môže prichytiť. Čakaj sekundu, ja sa na ňo nechcem zameriavať. Nechcem sa na ňo zameriavať. Jo, tam máme body, tam máme warpointy. Okej, takže na tie sa schovám a skúsim dať maximálny damage teraz. Warp strike damage som nejaký dal, ale... Znova hore, okej, a dáme si nejakú... Oh, warp strike, OK, ďalší warp strike, OK, to vyšlo, ale ideálne by bolo. Ja musím na chvíľku dodžovať. Ideálne by bolo, keď som sa dostal znova niekam hore. Blok, nedal som blok, fuck, do prdele. Ale ja neznášam týchto nestajúcich bastardov, pretože s tými je taká otrava strašná. Viete, čo by sme mohli ale vyskúšať, dámy a páni? Mohli by sme vyskúšať ultimátny Overwhelm teraz, keď je na zemi. Takže, dámy a páni, tým je na Overwhelm! Ešte aj kritický Overwhelm! Come on! Tak to je mŕtvý, hej. To je týpek totálne mŕtvý. Kritický Overwhelm. Né, tak je mŕtvý, vyzerá to tak, že... Tyvole, ešte aj blesky nás sem prcov. Ty vole, ja neznášam týchto lietajúcich smradov. Warp damage? Ja týto lietajúci smrady, hej, s nimi je taký strašný chaos vždycky. Čo robí? Nejaké elektrické sračky? Blok? Pary? Kámo, jak som ho zničil s tým pary. Paráda. Bčko, Cčko, Apčko plus. Ja týchto lietajúcich bastardov ešte takto neznášam. Ja proste absolútne netuším, čo sa deje. Ja som vôbec nevidel, čo sa deje. Sme živí. Poďme to oslaviť tým, že zožerieme niečo mŕtve. To je také hovado. Inak tiež nedávno, bolo to mimo epizódy, tak som tak nejak pobehoval vonku. A... Ty vole, teraz neviem presne, ako to... Á, Mithril Ore, toto sme hľadali, paráda. Ďakujem za pozornosť.
kingly ass. Will do. Oh, ne, ještě se nechcem vrátit do entrance, ale vyzerá tak, že mezi těch soldiery, ty s tými zelenými ksichtami, ty robotický, tak v skutečnosti jsou zrodení z démonů. Aha, tak na to jich využíval vlastně Imperium. Ještě něco jsem chcel povedať, jasné, já jsem počul taký rozhovor nedávno. Počkej, možno tady to se dá někde prejsť. Taký rozhovor nedávno jsem počul, tam jsme lovili, já nevím, nějaký vyššo levelový týpek tam bol. A Gladius povedal něco, vysoký level, asi bychom mali zdrhnout. A prompto na to, že alebo možno bychom to mali zabiť a zistiť, ako to chutí. Prostě taká strašná píča ten prompto, hej. Ach, bože. Úplná prdel, hej, dobré, jednoznačně, pozbíráme tu nějaké věci. Aluar šalotka, ok, paráda, mrkvička jim tu rastě, skvelé. Le me gusta, akurát, že ještě se chcem troška popozerať toto po bokoch. Že tuto jsou také města, kde by mohly být nějaké lúťandy. A vyzerá tak, že je tu hovno zlatá rybka, takže za chvíľku se vrátíme k entrancu. A uvidíme, čo nás čaká a nemine ďalej. Ty vole, ale XP-čok, čo som tu nazbieral, to je masakrózne. No dobré, vyzerá tak, že nič nás tu ďalšie nečaká, takže dámy a páni, rovno sa môžeme vrátiť k entrancu. Yes. No a ideme. Aranea Highwind, tu si ho nemôžete prečítať. Her own loyalty is owing the money alone. OK. Jediná lojalita sú samotné peniaze. Hej, tak je to žoldnierka, tak na druhú stranu prečo nie? Možno, že keby sme mali viacej gílov, tak by sme ju docela aj mohli kúpiť, ako aby vypadla od Impéria, že jo? Congrats, that concludes your training. You've still got a hard path ahead. But don't let anyone tell you how to walk it. You may have been hired under false pretenses, but your assistance was invaluable, all the same. Tell me something I don't know. You can spare the pleasantries. Take care walking your path, Aranea. Oh, right. Thanks. I will. And I'll train you some more if our paths cross again. Oh, and before I forget, His Excellency instructed me to give you boys a ride back. If you need a lift, feel free to hop on. Well, glad that's over with. Noct, I've just received word from Cindy. And? We're to return to Lestalum. Her friend works as an engineer at the power plant. She'll take care of the Mithril. Uh-huh. And that'll take care of our boat problem. Once you're rested okay. and ready, I suggest we hasten back to Lestalum. Make sure you're prepared. Tak, docela príjemné povýrazeníčko. Such a nice fishing spot. Wanna see what's biting before we bolt? Docela príjemné povýrazeníčko práve s Araneou a Aranea ešte dostala inštrukcie od Ardina, Adrina, či jak sa volá, Count Kancelára, že nás má dokonca odviezť odtiaľto preč a vyzerá to tak, že máme ísť do Lestalumu, pretože nás kontaktovala Cindy a ten Mithril máme odniesť do Lestalumu, kde sa nejaká jej kamoška o to postará, aby z toho Mithrilu spravila práve tú súčiastku, ktorú my potrebujeme na ten... Jo, toto tu nechcem. Na tú našu loď, takže jo. A vec je... Ne, žiadny hostáz, ja chcem len zobrať túto vec, choďte do prdele, ty vole, ja chcem len zobrať túto vec! Ježiš, ak budem musieť vážne zabiť, aby som zobral tú vec, no tak to fuck off, hej. A tak sú to level 18, takže to by nemal byť problém. Okej, rýchlo ich s dežerami rozbijem. Aha, možno blok, very! Oh yes! Rýchlo ich troška rozsekám s dedžerami, alebo možno, že bude troška lepší, keby som ich rozsekal s niečím iným. Harp strike. Ooo, docela príjemné damage tu dávam. Ok, tu máme ešte jedného. Rozprotkám aj toho. Predsa len nejaké XP-čka navyše, prečo kurňa fix nie je 13 000? Wow, tak to je maso. No dobre, jednoznačne zoberieme túto vec tu, nebudem to tu pre Boha nechávať. Ether, to ani neviem čo je. No dobre, takže Arana ešte poslednú úlohu, ktorú má práve od Ardina je odviezť nás nekam preč. Speak to Arane. Ok, let's go. You had to deal with Stalem, right? I'll take you there, but no further. Got it. So, ready to ship out? Ok, zoberie nás do Lestalumu, ale nie ďalej. Once you proceed, you will be unable to return for some time. Are you certain you wish to continue? Potom, čo budeš pokračovať, sa nejaký čas nebudeš môcť vrátiť. Si si istý, že chceš pokračovať? Áno. Myslím, že všetky vedľajšaky, ktoré sme tu mali, máme hotové. Pozri sa na to. Červená loď. Asi Aranejná osobná. Lodička. Do ktorej nasadneme a let's go do Lestalumu.
Rise and shine, Prince Charming. We're here. Sounds like a spot of trouble's popped up at the power plant. Wish I could help, but I'm powerless to do anything I'm not ordered to. I'll leave the keeping of the peace to you. Of course. We got this. Good luck, boys. OK, dovezla nás do Lestalumu, dokonca aj našu regáliu, čo je od nej veľmi pekné, o niekoľko hodín neskôr a vyzerá tak, že v Lestalume sa niečo deje, rada by nám pomohla, ale nemôže, pretože musí plniť príkazy. A príkazy jej rozhodne hovoria, aby nám pomohla v Lestalume, to by sa mohlo brať ako vlastizrada, keď si to tak zoberete. Čo sa pre Boha robí? Loving that outfit, Nox. Why don't you wear one? Well, that's the only one. And if anyone stands a fighting chance in there, it's you. Forget about fashion and go. Počkaj, čo? To je Nox v tomto? Do čoho to pre Boha navliekli? Ešte si z neho aj robia prdel pekný outfit, Nox. OK, čo máme robiť? OK. That'll give me time to treat this mithril for you. There's a hunter who went in right ahead of you. The fuck? I imagine okay. There are too many for one to handle. But two of you should be fine. Vyzerá to tak, že v tejto powerplante alebo v tejto elektrárni. Too much power and the whole place could blow. So be quick. Aha. Will do. Aha. Takže v tejto elektrárni sú démoni, ktoré to tu obsadili a keď tu bude príliš veľa energie, tak to celé môže vyletieť do vzduchu. Takže túto Nocti sa pravda, že rozhodol v tomto super fashion, úplne módnom obleku ísť do tejto elektrárne a zlikvidovať tu démonov. A vraj je tu nejaký ďalší hunter, ktorý sem síce išiel, ale vyzerá to tak, že je na jeho príliš veľa démonov, takže musí zasiahnuť samotný král. So, you my backup? I thought we were partners. Anyway, place is crawling with demons. Wait a sec. You sound familiar. Save the talk. We got hunting to do. Now. Gladio. If we're done with the introductions, follow me. Gladio. Si to ty v tom zasranom obleku? Jo, výšku na to docela máš. Gladio, ty hovado zasrané, čo tu robíš? Nevážne, čo tu robíš? Čo je toto nejaká pasca? Nejaká trapa? Narodeninové prekvapenie? Alebo čo to má byť, Gladio, kurňa? Sa mi páči, ako hovorí, ako keby sa nechcel prezradiť, alebo čo? Ako keby sme ho podľa toho hlasu vôbec nepoznali. Takže tu máme spradov. Ojojojojoj, počkaj, toto je nejaká vyššia verzia. Aha, jasne, to je level 24. Tak preto. Počkaj, L2 tam mala byť. Jop, a dokonca používa presne ten istý meč, ktorý sme mu nechali, takže hej. Toto je Gladio 1200 miliónov percent. Ale mne teraz ide hlavne o tie APčka, hej. Jelikož tu zabijame impou. Čo? Vybuchne to. OK, takže vyzerá to tak, dámy a páni, blok, že máme určitý čas, za ktorý musíme vyčistiť týchto démonov a jestli sa na to nepodarí, tak to tu celé buchne. OK, problém je, že potreba, aby sa mi nabíjali MPčka, pretože za týchto démonov s Warpstrikom, čo do kurva, za týchto démonov s Warpstrikom dostávam docela solidné XPčka, alebo lepšie povedané APčka. Hej, nechaj mi to tam hovado, jo, to sú moje APčka zmrdé. Hej, Gladio, myslíš si, že mi budeš brať moje APčka? Zabudni ty hovado. Počkaj, tu máme ešte nejakého. Tamtoho veľkého, to je ten vysokolevelový. Toho necháme zatiaľ Gladiovi a ja sa pozriem na túto stranu. Hej, tu máme ešte jedného goblina. BAM! Warp Strike, vynikajúco. Dobre, ďalšie APčko pre mňa. Ako Gladio, ty v tom oblečku. Čo sa spretvajduje, že si nie je Gladio? Ty vole, ak keby som to nevedel, to je úplne retardované. Keď ideme na to. Ubereme čo najviac života a potom ho zabijeme tým.
do silným útokom, do silného meča. Dobre, teraz je možno príležitosť. Jeden warp strike. Wow, čo to po nás háže ten démon? What the fuck, akú glejvu, hej. OK, warp strike. Ne, nezabil som ho ešte. Teraz. What? Do prdele, zrovna zdrhol, keď som išiel zabiť, to je hovado. OK, vyšlo to, paráda. Ešte nejaká vlna. Nice job. It didn't disappoint. When have I ever? Keep it up. Will do. Now, let's scram. Páči sa mi, ako sa medzi sebou buzerujú tie hovadá. Úplne vedia, kto je kto, úplne vie Gladius, že toto je Noctis a Noctis úplne vie, že tamto je Gladius. A proste stále sa podjebávajú, taký zmrdi. OK, jednoznačne, dámy a páni, vyzerá to tak, že sme zachránili túto celú elektráreň, ešte dokonca sme z toho získali aj Silver Bangle. Vynikajúco. A mission accomplished. Káž nejaký XPčka. Pre Huntera a Noctisa. Jasné. Huntera. Mysterious Hunter. A ešte sme získali aj ten Mithril komponent. Vynikajúco. Som zvedavý, kto ten Mysterious Hunter je. Tajúplný Hunter. Oh yes. To bude určite, to určite nebude Gladio. Ne. As promised, here's your mithril. And, thank you for your hard work. Sure. Hey, big guy! So the hunter who went on ahead? The one and only. How you been, fellas? Not bad. Whoa, someone did a number on you, though. You should see the other guy. Anyway, I'm back. And better than ever. OK, Gladio je troška rozmrtkaný po dvore, keď si všimnete. Má novú jazvu na čele a dokonca aj na hrudi. Hey, thanks for looking after her, Dustin. So, Gladdy, did you apologize to Noct for storming off like that? He made it up to me in there. The power plant? Oh, so you got your hands on some mithril. In that case, I'll go deliver it to Cid. You'll probably want to freshen up first anyway. Come and meet me in Kaim when you're ready. OK, takže môžeme ísť do KM-u teraz, pretože už máme komponent, s ktorým opravíme tú loď, čo je vynikajúca správa. Ale stále by ma zaujímalo, kam vlastne Gladius zdrhol celý ten čas, pretože hej, stále nevieme, kam, kde Gladius bol. Prečo nás opustil vlastne a prečo sme sa stretli túto preboha v tejto elektrárni. To je divné, no uvidíme, možno sa to časom dozvieme, možno nám to povie. OK, stretneme sa v KM-e, keď budeš pripravený. Your Highness. Kto je tento Dustin, preboha? OK, neviem, kto je Dustin, ale porozprávame sa ešte troška z Iris. OK, a môžeme sa porozprávať ešte túto s Partou? Cindy offered to take me out as thanks. Tell Cindy to give me a call. Not every day you see a stellar stone like that. Nice find. OK, vynikajúco. Dámy a páni, všetko je vyzerá tak vybavené a naša ďalšia cesta bude viesť do Cape Kaim znova späť, konečne teraz už s komponentom a možno, že konečne opravíme našu lodičku. Lenže, well, ešte predtým, než tam pôjdem, tak ja najskôr sa si znova dám takú troška pauzu v Final Fantasy a budem robiť veľa vedľajších questov mimo práve, mimo nahrávanie a jestli narazím na náhodou na nejaké vedľajšie questy, ktoré sú zaujímavé alebo ktoré obnášajú nejakého bossa alebo hunty, ktoré obnášajú nejakého bossa, tak na to natočím epizódku. Takže najskôr ďalšia epizódka bude taká ohľadne vedľajších questov, ale zaujímavých vedľajších questov a potom sa znova pustíme plnou parou po hlavnej linke. Takže hej, dúfam, že sa vám táto epizódka páčila. Ak áno, nezabudnite nám prcnúť lajkátor, páči sa mi odber, čeknite Facebook a uvidíme sa v ďalšej epizóde Final Fantasy 15. Dámy a páni, majte sa.